Už si to zažil. Ten moment, keď si cítil, že niečo nie je v poriadku a aj tak si to ignoroval. A potom, keď sa to pokazilo, prišla tá najhoršia veta. Ja som to vedel. Otázka ale nie je, prečo si to ignoroval. Otázka je, odkiaľ si to vlastne vedel. Vítaj pri novom dieli podcastu Duša pod mikroskopom. V minulom dvojdieli sme sa pozreli na ADHD. V prvom dieli na to, čo ADHD je, prečo je ho dneska tak strašne veľa a ako vlastne to celé v mozgu funguje. A v druhom dieli na to, ako z ADHD žiť, ako využiť jeho aj silné, aj slabšie stránky na to, aby sme sa mali lepšie. No ale dneska nás čaká dielo o intuícii. Pozrieme sa spolu na jeden z najznámejších príbehov intuície v histórii. Pozrieme sa na to, odkiaľ sa intuícia berie a ako funguje. A hlavne na to, ako ju využívať v náš prospech a ako ju odlíšiť od toho všetkého šumu okolo nás. Ale ako vždycky, ešte predtým, než začneme, dve veci, čo musím spomenúť. Prvá, asi je to počuť na mojom hlase, že nie som 100% fit. Veril som, že už teraz v stredu, kde nahrávame tento diel, že to bude oveľa lepšie, ale bohužiaľ stále ešte tá choroba na mňa nejako je nalepená, ale verím, že v ďalšom dieli to už bude lepšie. A ešte by som chcel týmto aj poďakovať tej osobe, od ktorej ju mám. Ďakujem. A to druhou, ešte podstatnejšou vecou, je to, že sa ti chcem poďakovať za tú obrovskú podporu, či už pri minulých 2 dieloch, ale aj pri celom podcaste. Vážne si to cením a hlavne, keď sa pozrieme aj na to, že čo sme dokázali. Dokázali sme sa dostať na 2. miesto v kategórii duševné zdravie na Apple Podcast, za čo som vážne vďačný. Nečakal som, že to bude tak skoro, ale ďakujem. A taktiež teda, ak si to ešte neurobil a páči sa ti teda to, čo počuješ, tak budem rád za každú podporu, či už je to follow alebo recenzia na Apple Podcast, Spotify, ponovom aj YouTube, alebo na sociálnych sieťach ako je TikTok alebo Instagram. Ale teraz už poďme na to. A čo je lepší spôsob, ako začať diel, než príbehom? Takže dneska už klasický prípad, jeden z najznámejších od Garyho Kleina. Človek, ktorý 10 ročia študoval to, ako ľudia robia rozhodnutia pod tlakom. Takže, je bežný letný deň a hasiči dostanú hlásenie. Požiar v kuchyni. Jednoduché, rutinné. Veliteľ, skúsená postava, desiatky rokov v službe, vôjde s týmom dovnútra. Hadice majú v ruke, idú priamo k požiaru v zadnej časti domu. Oheň vyzerá normálne. Plamene, dým, teplo. Všetko ako má byť. Ale niečo tomu veliteľovi nesedí. Nie je to jeho hlas v hlave, ale je to pocit. Pocit, že tu niečo nie je v poriadku. Zdá sa mu, že teplota je vyššia, než by mala byť pre taký malý kuchynský oheň. Je to tiché. A preňho až príliš tiché. Požiare robia predsa hluk, praskanie, syčanie, ale tu je to ako keby utlmené. Vzduch sa nehybe tak, ako by mal a veliteľ sa na chvíľu zastaví. Pozrie sa okolo seba. Nič nevidí zlé, žiaden zjavný náznak, ale ten pocit rastie. A ten rozdiel medzi tým, čo vidí a tým, čo jeho telo cíti, mu povie jednu vec. Všetci von teraz. Žiadne iné vysvetlenie, bez diskusie, celý tým vybehne von a sekundy potom, ako opustia miestnosť, podlaha sa prepadne. Celá obývačka spadne dole s kuchyňou, priamo do pivnice, kde horol skutočný oheň. Celý čas to teda nebol kuchynský požiar, bol to požiar v pivnici pod nimi. Keby tam ostali stať čo len chvíľku navyše, skončil by v plameňoch. A čo je zaujímavé, on nevedel, že tam je vôbec pivnica, nikto mu to nepovedal. Nemal logický dôvod si to ani myslieť, ale jeho mozog to vedel. Všimol si detaily, teplota, ticho, pohyb vzduchu, ktoré sa nezhodovali s tým, čo očakával, s tým, čo už zažil predtým. A teda on zareagoval skôr, než on sám pochopil prečo. To nie je teda mágia. Toto je niečo oveľa bežnejšie a oveľa silnejšie. Tomuto sa hovorí intuícia. A tá najlepšia vec na intuícii je to, že to nie je žiaden dar, ktorý by sme dostali pri narodení. Nie je to ani žiadna ezoterická superschopnosť. Nie je to niečo, čo máš alebo nemáš. To, čo to v skutočnosti je extrémne rýchle rozpoznávanie vzorcov. Tvoj mozog má za sebou tisíce až 10 000 skúseností, ktoré sú není uložené ako filmy, ktoré si premietáš, ale sú uložené ako vzory, ako šablony. Toto vyzerá ako tamto a tamto skončilo zle. Keď uvidí niečo podobné, aj keby len čiastočne, okamžite to spojí a tebe povie: pozor, toto sa nezhoduje, toto môže byť problém. A to je aj dôvod, prečo skúsení ľudia, či už hasiči, lekári, šachisti, piloti často reagujú skôr, než by mali čas premýšľať. Je to kvôli tomu, lebo ich mozog už dávno spracoval všetky dáta. Mozog nečaká pasívne, čo sa stane. On to všetko háda dopredu. Každá sekunda generuje predpoveď. Ako to bude vyzerať o sekundu ďalej? Ako by to malo znieť? Ako to bude vyzerať? Ako by som sa mal cítiť? A potom to porovná s realitou. Ak sa to zhoduje, pokračuje všetko ďalej. Ale ak nie, začne byť na poplach. A ten poplach sa prejaví ako nepokoj, tlak, možno ako pocit, že niečo nie je v poriadku. A toto sa deje väčšinu času pod povrchom, rýchlo a automaticky. Tomuto celému procesu sa hovorí predictive processing v angličtine. Mozog tu funguje ako predpovedajúci stroj. To nás privádza k tomu, že jeden známy psychológ Daniel Kahneman
dúfam, že tak sa hovorí o meno, ktorý dokonca je nositeľom Nobelovej ceny, prišiel s tým, že existujú dva systémy. Systém 1 a systém 2. Systém 1 je ten intuitívny, ten rýchly, automatický, bez logiky. A systém 2 je ten, ktorý je založený na analýze, logike, je pomalší a vyžaduje veľa času a energie. Systém 1 je práve ten, ktorý nás ťahá z toho ohňa. Je to evolučný autopilot. Je energeticky lacný a je starý ako ľudstvo samé o sebe. A v situáciách, kde máme skúsenosti, je extrémne presný. Takže na budúce, keď pocítiš ten zvláštny signál, keď ti niečo povie, niečo nie je v poriadku, nezľahčuj to, lebo to nie je náhoda. To je tvoj mozog, ktorý už vie viac, než ty sám vieš v tej chvíli pochopiť. A v najbližšej časti sa pozrieme na to, ako to v skutočnosti funguje v našej hlave. Tvoje rozhodnutia nezačínajú v hlave, začínajú v tele. A toto nie je poetická veta, aj keď to teda tak znie. Toto je to, čo ukázal Antonio Damasio vo svojich výskumoch už 10 ročia dozadu. A čo sa stále potvrdzuje v najnovších štúdiách dneska. Keď zažiješ niečo dôležité, niečo dobré, niečo zlé, niečo nebezpečné, tvoje telo si to všetko zapamätá. Nie ako abstraktnú spomienku, ale ako fyzickú stopu. Či už je to stiahnutý žalúdok, keď sa blíži niečo nepríjemné. Tlak v hrudi, keď cítiš, že sa niečo pokazí. Pod na dlaniach, keď je riziko vysoké. Rýchlejší tep, rýchlejší dých, pocit chladu v chrbtici. Tieto zmeny nie sú len vedľajší efekt emócií, ako si veľa z nás myslí. Ale naopak sú to signály, mikrosignály. Telo ich vytvára na základe minulých skúseností a posiela ich hore do mozgu. Damasio tomu hovorí somatický marker. Každý marker je ako malá značka. Toto viedlo k zlému výsledku, alebo toto bolo bezpečné. A keď sa podobná situácia objaví znova, telo spustí marker skôr, než to stihneš logicky premyslieť. A ty to pocítiš ako intuíciu. Tvoje telo teda nie je iba obyčajná reakcia na to, čo sa deje, ale je to doslova detektor. Prvý, kto vie a často vie viac než ty sám. A tá veľmi zaujímavá vec je to, že väčšina týchto informácií ide z dola nahor. Nie z hlavy dole do tela, ale z tela hore do hlavy. Hlavný kanál je vágový nerv, ktorý v tomto podcaste už bol spomínaný toľkokrát, dokonca má aj samostatný diel o tom, ako ho regulovať a ako ho využiť vo svoj prospech. Určite ho odporúčam. Tento nerv je vlastne najdlhší kraniálny nerv v tele. To znamená, že ide od mozgu, teda mozgového kmeňa špecifickejšie, až dole do čriev, srdca, plúc a žalúdka. Môžeš to predstaviť ako obojsmernú cestu, ale smer z dola hore dominuje. Z čriev, z vnútorností, z orgánov prichádza obrovské množstvo signálov. A to všetko sú informácie o tom, ako sa cíti tvoje telo vnútri. O hladine stresu, o bezpečí, o energii. Toto spojenie sa volá teda gut-brain axis, spojenie črevo-mozog. Nie je to teda len o tom, že máš hlad alebo že ťa bolí brucho po jedle, je to o tom, ako telo neustále informuje mozog, že tu je všetko v poriadku, alebo tu niečo nie je v poriadku. A keď cítiš ten známy gut feeling, jak sa vraví, to nie je len fráza. Je to doslova signál z čreva cez vágový nerv, ktorý ide hore do mozgu. A ten signál často príde skôr než racionálna myšlienka. A schopnosť tieto signály vnímať sa volá interocepcia. Je to vnútorný zmysel. Toto by sme mohli nazvať teoreticky šiestym zmyslom, ale nepôjdem tak ďaleko. Je to teda schopnosť čítať vlastné telo. Ako dobre vieš, že čo sa deje vnútri teba. Tvoj tep, dých, napätie svalov, pocity v bruchu. Niektorí ľudia to majú veľmi vyvinuté, cítia aj malé zmeny, či už jemné stiahnutie, mierny posun v dýchu a vedia ich spojiť so situáciami a ich intuícia bude presnejšia. A častejšie sa budú rozhodovať správne, aj keď nemajú čas na analýzu. Iní ale interocepciu majú slabšiu. Možno kvôli chronickému stresu, možno kvôli tomu, že sa roky učili ignorovať svoje telo, ako je to bohužiaľ aj u nás na Slovensku veľmi časté. Títo ľudia často hovoria, ja necítim nič. Alebo cítia, ale zle si to interpretujú. A potom sa čudujú, prečo ich intuícia zlyhá. Pointa je jednoduchá. Lepší kontakt so sebou znamená lepšie vnímanie tela, čo znamená lepšiu a presnejšiu intuíciu. Nie je to žiadna mágia, je to tréning. O tom, ako sa naučiť počúvať signály, ktoré tam už dávno sú. A chápem, že nie každého to hneď presvedčí. Ale najsilnejší dôkaz, ako to funguje, prišiel z experimentu, ktorý sa volá Iowa Gambling Test. Vyvinul ho práve ten Antonio Damasio s jeho tímom v 90. rokoch a používa sa dodnes v laboratóriách po celom svete. Takže o čom to je? Je to o tom, že ľudia sedia pred 4 balíčkami kariet. Každý balíček vyzerá úplne rovnako, ale 2 balíčky sú výhodné. Dlhodobo z nich vyhráš viac peňazí. A 2 sú nevýhodné. Krátkodobo ťa lákajú veľkými výhrami, ale potom príde strata. A čo je teda tá fascinujúca vec? Ľudia v týchto experimentoch sa naučia postupne vyhýbať zlým balíčkom ešte predtým, než vedia vysvetliť prečo. Je to kvôli tomu, že ich telo im povie pocitom nepokoja, stiahnutím, potom na dlaniach, že keď siahajú po tom zlom balíčku, že toto je zlé. A naopak príjemný pocit pri dobrom. A čo túto teóriu, alebo ako to môžeme nazvať, ešte oveľa ďalej potvrdzuje, je to, že pacienti s poškodením prefrontálnej kôry, časti teda mozgu, ktorá integruje aj telesné pocity, konkrétne na ventromediálnej časti, tieto signály interpretujú inak. Vedia logicky vysvetliť pravidlá. Vedia povedať, toto je zlý balíček, toto je dobrý,
ale stále budú ťahať po tých zlých. Stále budú prehrávať. Práve preto, lebo stratili spojenie s telom. Nemajú tie somatické markery, nemajú ten pocit v bruchu, ktorý by ich zastavil. A logika sama o sebe nestačí vždy. Bez pocitu v tele je logika slepá. Takže telo vlastne nie je len pocit, ktorý treba ovládať alebo ignorovať, je to nástroj. Prvý senzor, ktorý zachytí realitu skôr, než ju rozum stihne vôbec spracovať. V ďalšej časti sa ale pozrieme na to, kedy je tento radar funkčný a kedy je to iba šum a ako to celé odliší od seba. To, čo je podľa mňa extrémne podstatné zdôrazniť, je to, že intuícia funguje iba tam, keď si už niečo zažil 1000-krát, nie raz, nie 10-krát, 1000-krát. Športovec na ihrisku vidí pohyb spoluhráča skôr, než tam začne behať tým správnym smerom. Prečo? Pretože od detstva odohral tisíce podobných situácií. Jeho mozog si vytvoril vzory a šablóny, podľa ktorých vie, že postavenie znamená prihrávku. Toto znamená faul, toto znamená gólovú šancu. Takisto chirurg v operačnej sále otvorí brušnú dutinu a cíti, že niečo nie je v poriadku. Nie preto, že má dar, ale preto, že za 20 rokov operácií videl 1000 brušných dutín. Vie, ako má vyzerať zdravé tkanivo, vie, ako má vyzerať zápal, ako vyzerá krvácanie. A ten pocit je teda založený na skúsenosti. A teda intuícia taktiež funguje vo vzťahoch. Človek, ktorý prešiel viacerými dlhodobými vzťahmi, niekedy po prvej schôdzke povie, toto nebude fungovať. A nie je to len preto, že by bol nejaký sudca, ale je to preto, že jeho mozog si sparoval malé signály, tóny hlasu, spôsoby odpovedí, rôzne pohľady. Porovná si to s minulými interakciami. Zlaté pravidlo je teda jednoduché. Bez bohatých, opakovaných skúseností v danom prostredí to nie je intuícia, je to len tipovanie. Len náhoda maskovaná ako vnútorný hlas. Ak nemáš tisíce hodín v tom prostredí, tvoja intuícia je často len želanie alebo strach, ktorý je prezlečený za tú intuíciu. A taktiež, kde intuícia úplne zlyháva, je v chaose. V prostredí, kde nie sú spoľahlivé vzorce, napríklad obchodovanie s akciami, kryptomeny, špekulácie na burze, kasína, alebo nový biznis v úplne neznámom odvetví. Tu mozog robí to, čo robí vždy. Hľadá vzorce, ale keď tam žiadne nie sú, alebo sú len iluzórne, vytvorí si ich sám. A potom ti povie, toto je dobrá príležitosť, toto je ten signál na nákup. A ty to logicky zoberieš ako intuíciu, ale toto nie je intuícia. Tomuto sa hovorí kognitívne skreslenie. Lebo mozog miluje vzorce a dokonca aj tam, kde žiadne nie sú. V chaose je to často len potvrdenie tvojho vlastného biasu, teda tvojho vlastného presvedčenia dopredu. Alebo skôr možno želania, než presvedčenia. Takže v tomto prípade sa bavíme o confirmation bias v obleku intuície. A to najsmutnejšie je to, že história je plná ľudí, ktorí stratili všetko, pretože cítili, že toto bude dobré, ale nebolo. Takže najdôležitejšia vec, ktorú si treba zapamätať. Nie všetko, čo cítiš, je intuícia. Niekedy je to len tvoje želanie, ktoré kričí. Rozdiel je v tom, ako to príde a ako to znie vnútri. Takže poďme sa pozrieť na to, ako to rozoznať. V základe by sme mohli to povedať tak, že práva intuícia je tichá, krátka a presná. Povie ti jedno slovo, jeden pocit a to je ono. Nenastupuj do toho auta. Nevolaj mu dnes večer. Neodpisuj. Hotovo. Žiadne ďalšie slova. Strach, úzkosť alebo trauma je hlučná. Opakuje sa. Robí scenáre. Čo ak sa to stane? A potom príde toto a čo ak tamto a čo ak ma opustí a čo ak skončím sám. Celý film, celý rad katastrof, ktoré sa stále vracajú a stále sa točia. A bohužiaľ, napríklad trauma to robí ešte oveľa horšie. Po traume má mozog rozladený kompas. Hlási nebezpečenstvo aj tam, kde je len malá podobnosť s minulosťou. Napríklad uvidíš niekoho, kto ti pripomína bývalého partnera a telo zakričí utekaj. Nie preto, že je to naozaj nebezpečný človek, ale pretože mozog uvidí tento vzor z minulosti veľmi silno. Ale v tomto prípade ten vzor tam nebude v tej prítomnosti, bude skôr v tej minulosti. Je to o prežitej bolesti, takže keď cítiš silný signál, zastav sa a spýtaj sa, je to tiché, jednorazové, alebo je to hlučné a opakuje sa. Ak je toto druhé, to nie je intuícia. To je tvoja minulosť, ktorá sa ťa snaží chrániť. A niekedy ťa chráni až tak silno, že ti začne brániť žiť. Ale viem, že toto asi úplne nestačí, takže ako to rozlíšiť v praxi? Je tu jedno známe, že 10-sekundové pravidlo ticha. Keď stojíš pred rozhodnutím, veľkým, malým, to je jedno, zastav sa. Len na 10 sekúnd, nič nerieš, neanalizuj, nič nehovor, len sleduj svoje telo. Treba sa naučiť ho viac vnímať. A treba cítiť, čo sa deje, kde je ten pocit. V bruchu, v hrudi, v hrdle, je to teplo, je to chlad, je to tlak, je to uvoľnenie. Veľmi dôležité je to, že sa to nesmieme pokúšať vysvetliť hneď príbehom. Treba to len sledovať. Prvá odpoveď, tá, ktorá príde bez slov, bez scenára, to je ten skutočný signál. Druhá odpoveď, to, čo príde potom, keď mozog začne rozprávať, to už je príbeh. To je logika, to je strach, to je minulosť, to je želanie. Takže skús to. Len 10 sekúnd v aute napríklad pred schôdzkou, pred odpoveďou na správu, pred veľkým rozhodnutím a uvidíš rozdiel medzi radarom a šumom. Medzi telom, ktoré vie a myslou, ktorá sa bojí alebo si želá. A myslím si, že v dnešnej dobe, ktorá je plná digitálneho šumu, notifikácií, nekonečných dát, je toto jedna z najcennejších vecí, ktorú môžeš urobiť. Vypnúť vonkajší hluk a naučiť sa počúvať
ten vnútorný, ten tichý. V najbližšej časti sa pozrieme na to, čo tá intuícia v skutočnosti pre nás v živote znamená. Myslím si, že si už počula o tom, že tí najznámejší tvorcovia, alebo vedcovia, alebo spisovatelia ti povedia, že najlepšie nápady neprídu, keď rozmýšľaš, prídu, keď prestaneš, keď vypneš snahu. Stalo sa ti to niekedy? Napríklad sedíš hodiny nad niečím a nič. A potom ideš do sprchy, teplá voda tečie, mysl sa uvoľní a zrazu bum, celé riešenie je tam, priamo pre tebou. Jasné a hotové. Alebo ideš na prechádzku, len tak kráčaš, pozeráš na stromy, na ľudí, na nič špecifické a v tej chvíli, keď nič neriešiš, to príde. Ten aha moment. Ale prečo sa toto deje? Deje sa to preto, lebo keď logika, ten pomalý systém 2, ktorý som spomínal, prestane dominovať, mozog môže konečne dokončiť prácu na pozadí. Celé hodiny, niekedy dni, niekedy dokonca týždne spracovával dáta, ukladal si vzory, hľadal spojitosti. Ale ty si ho blokoval. Ty si ho blokoval tým, že si stále premýšľal, stále si sa snažil. No ale keď prestaneš, tvoje podvedomie doručí výsledok. No a presne toto je tá intuícia, ktorá dokončila to, čo logika nedokázala. A nie je to preto, že by bola múdrejšia, lebo nie je, ale preto, že je rýchlejšia a že pracuje v celku, nie po častiach. Henry Bergson, francúzsky filozof, to raz opísal veľmi jednoducho. Logika realitu rozseká, rozloží ju na kúsky, aby ju pochopila. Čas na sekundy, priestor na metre, emócie na príčiny a následky. Zamrazí ju, aby ju analyzovala. Intuícia na druhej strane ale ju nechá prežívať. Pohybe v celistvosti, niečo ako rieka oproti mape. No a to je vlastne všetko. Žiadne veľké tajomstvo, len iný spôsob pohľadu. Intuícia nie je opak rozumu. Je to jeho najrýchlejšia verzia. No a práve v dobe, kedy je umelá inteligencia všade okolo nás, kedy umelá inteligencia vie oveľa viac než hoci ktorý človek na svete, keď máme počítače alebo programy, ktoré dokážu spracovať miliardy dát za sekundy a vedia ti povedať odpoveď skôr, než pomaly otázku dokončíš, tvoja hodnota nie je v tom, čo vieš. Tvoja hodnota začína byť v tom, čo vycítiš skôr než ostatní. V tom, čo tvoje telo a mozog zachytia v tichu, v celku, v pohybe. Skôr než ktokoľvek stihne analyzovať. To je to jedine, čo AI zatiaľ nedokáže. Nie je to preto, že by sme boli lepší, ale je to preto, že sme embodied, teda po anglicky sme v tele, sme v čase, sme v pohybe. Takže na budúce, keď ucítiš ten zvláštny tlak v hrudi, v bruchu, v hrdle, pri dôležitom rozhodnutí, nesnaž sa ho hneď vysvetliť. Nesnaž sa ho utlmiť logikou, len sa opýtaj, čo som si všimol, skôr než som to stihol pochopiť. Ďakujem ti, že si tu bol dneska so mnou. Dúfam, že ti táto epizóda niečo dala. Ak áno, budem rád za každú tvoju podporu a počujeme sa v najbližšom dieli. Maj sa.